Je maj najlepší mesiac na začatie práce opatrovateľa? V spoločnosti Athena sme presvedčení, že áno. Tu je dôvod. Každý má rád dobrú letnú dovolenku. Nájsť dostatok voľna a financovať ju však môže byť niekedy problém. Začiatok turnusu v máji znamená, že v auguste budete odpočívať, čo je skvelý čas na letnú dovolenku a určite by ste nemali problém zaň zaplatiť. Na rozdiel od iných profesí opatrovatelia prakticky nemajú žiadne výdavky, pretože ich ubytovanie a strava sú hradené. To znamená, že môžete ušetriť takmer celý svoj plat. A s bonusom za dopravu od Atény sa nemusíte starať ani o cestovné náklady. Za 3 mesiace môžete nielen zarobiť, ale aj ušetriť 5610 eur. Letná dovolenka na Havaji alebo v Karibiku už nemusí byť len snom. Urobte ďalší krok. Prihláste sa na májový turnus ešte dnes a zarábajte v nasledujúcich mesiacoch. Vydajme sa na túto cestu spoločne.